vylepšenie. Videl ešte v lepšej pozícii Molnára a zvyšujeme už na 4-0. Toto sú momenty, ktoré chceme v zápase vidieť. Rýchle výmeny pukov v útočnom pásme, priamočia reakcie po prepadnutí súperovej obrany. Aleš Černík, nádherná asistencia pri gole Ondreja Molnára. Vyhrávame 4-0. Sa Ocuka zrejme reagoval na to, či Černík pôjde do blafáku. Ten ešte zvolil prihrávku a Ondrej Molnár tam premiešal Jonťák.